ktorá zároveň udelila polročný dištanc nitrianskému legionárovi Selmahovi. 10. Corkorníkové kolo pokračuje zajtra, Miala nastúpi proti Košiciam, Senica hrá so Zlatými Moravcami, Trenčín proti Ružomberku. Sobotu premenlivá oblačnosť, kde tu sa môže objaviť občasná prehánka alebo slabý dážď, ale žiadne veľké zrážky by z toho byť nemali. Teploty cez deň 17 až 22 stupňov Celzia, na severe 12 až 17. Dopravný servis Rádia Express. Na stánku 22. prekážka a policajti. Pozor po Strečnom, kde po ceste pohybujú divé svine a pri ceste sa navyše ešte jedna sú srnky. Takýto skanzen tam majú. No ale poďme na tie radary. Movom jazde medzi Detvou a Zvolenom je to tmavý Passat a medzi Trebišovom a Hriadkami ste videli bielu Fabiu. Na rýchlosť pozor aj v Bratislave na prístavnom moste v smere Gavionu. Na D1 za Novým Mestom nad Váhom merajú v smere do Trenčína. V Komárne na Bratislavskej ceste obojsmerne a vo Zvolenskej Slatine smer do Detvy. Hriadky ste videli v Nových Zámkoch, zvýšený počet hliadok v Tomášoch kontrolujú v smere do Malých